Čaute lidi, dneska vás tu vítam ze hry Fortnite a mám tu aj špeciálneho hosta. Predstav sa. Zdravím vás, som Sebastian a ideme hrať Diody. Poďme na to. Poď ku krásnemu, Padá tu strašne veľa ľudí. Sebastian, ja nemám dobrý landing. Sebastian, potom skús hovoriť tak hlasnejšie, hej? Okay. Poďme, teraz sa fajtia, poď. Skakaj do okna. Dostal som. Dostal môjho teammate. Sorry ti. Dobrá, Sebastian. Ešte jeden. Poď, Sebastian, verím ti. Bacha, nech ho neuživí. Ty vole, dobré miesto si vybral, Sebastian. No, kempíme. To už ho zbil? No áno, to už ti ho to oživí. Oni teraz fajtia, teraz sa mu veľmi fajtia. Ty vole, on ťa nevidel. Dobrú školku si vybral. Čo to je? Prečo mi nejde na sebe do záchoda? Neviem, asi to nie je ten správny. Je? Uvočka sa zbil. Bacha! Dorik, ja nemám. Nemáš matru, dávaj si bacha. Nevadí. Ideme do ďalšej hry. Táto hra sa nám moc nevydarila, ale bola to naša prvá z dneska. Že, Sebastian? Hej. Ďalšia už hádam bude lepšia, lebo toto bola tragická. Nesmieme hneď fajtiť. Padli sme do strašnej veľkej lokácie. Ty si troška ďaleko, nie? Odo mňa mi príde. Tak vidím, trocha lepší landing. Pozor, dostal som fight, pomoc. Už, no neviem jak tam, no tam či nedobehnem tak rýchlo. Musíš to zvládnuť. Dobre, už idem k tebe, Nepotrebujem pomoc. Dobre, ale idem tam. OK. Ja sa blížim k Springfieldu. To je mytika. Idem pre ňu. To sú tí houbrovia, potrebujem, aby som pomoc. Dobre, už idem. Už je proti nám iba 18 ľudí. Je to dosť rýchlo. Nemám absolútne matru, dúfam, že tam sú tipsy. Ako si všímam, tak sme ešte nikoho nezabili, Sebastian. Musíme, ale nejedem, čo by som... že by sme mohli vymyslieť nejakú challenge. Ľudia, čo by ste povedali na to, že by sme šli only in one TV? To môžeme ďalšie video. Oni tu tí homry nie sú, oni prišli odtiaľto. OK. Už iba 13 ľudí proti nám. Práve sme došli do Springfieldu.
tým smerom sú fighty, môžeme sa tam ísť pozrieť. Len tak z diaľky by som sa pozrel. Môžeme. 32. OK. Počkaj, nech ich vytlačí zóna. Hej, vytlačíme. Ale podozný. Pomaly. Budeme na nich čakať tu pred zónou. Jo. Vidím ho. Tu je pri nás. Jau, dozad. To sú nejaké úplne ajťaci. Dead! Nie, on mal jedno, 4 hapka mal. Tak ideme na ďalšiu hru. Keďže sú v rankedoch moc najťakov, tak ideme klasické betrayally. Aby sme dali win. Ja by som spadol možno do Corruption Corners. Alebo ideme do Springfieldu. Tak ideme do Corruption Corners. Alebo počkaj, poďme tu. OK. Nie, ale máme zlý landing. Ja by som spadol sem. Ja tak... Asi som tu. Tak. 70, dead. Zvláda... Dobrá. Dobre. Sem. Kde si? Ja tak reznám sa. Všetkých si vyfajtil tej lokácii? Hej. Pamäť sa vám dvaja. Jeden bol úplne. Počkaj. Poď na sa daj. Dobre, idem. Ideme topského driftu. Tu je dobrá. Typek! Bacha, aj tam je ďalší. 31, 30, 30, 90, 100, dead. To sú boti. Tu mal 6 splashov. Hoď. Díky. Počkaj. Ale poďme. Kam ideme? Pozrel by som sa do Springfieldu. OK. Dead. Pozor. Pozor, už máme hráčov. No tak to je úplne dáčky tryharder, pozor. Shiton. Doby.
Choď preč. Máš medkit. Díky. Prečo to má každý iba sivú tanderku? To je A škoda. ináč, mám takú pripomienku. Áno. Na novú chapterku budeme streamovať. Áno, aj keď bude live event, tak tam budeme tiež streamovať. Áno. Je to 29.11. o 8 to je, čiže o 7 to je. A my budeme streamovať tak o pol 7 alebo o pol 7 alebo 8. Áno. Takže máte sa na čo toto tešiť. video možno vyjde niekedy počas toho dňa, kedy bude ten live event. Išiel by som k tým homerom, aby sme mali mytiku. Bereš? $30-60. To je bot. Clone. Mám tu mytickú M-ku. Dobre. Čaute lidi. Môj kamarát to omyl... Pozor, čekaj. Môj kamarát to omyl vypnul. Pokračujem ďalej dve. 57, 81. Má jedno, priznám, že má dead. Dobrá, dead. Ja som ho zabil s najhorším, ktorý mal. Bacha na jeho teammatea. Nech to nebude náhodou. Skôr dávaj pozor na dolu. Poďme preč, rýchlo utekaj odtiaľto. Bacha! Je tu týpek! Hej, poď sem, budeme mať mytliku. Omylom, ale Tak, broma aimbot. To sú tí, ktorí ťa zabili, pozor. I'm dead. Pozor, spanuje ťa. To sa nedá. Mňa si vy nedáme. Dáme. Máme pekne šope, máme pekné veci. No, opačne než na tom. Keď tam nebol ten homer, tak máme hru. Môj teammate tu ešte furt není, takže počkám a idem s ním na koniec.
No som tu, som tu. Padáme do Corruption Corners. No, on je tu dosť šipov. Idem. Ja ako komba, ako... Pomoc. Dead jeden. Bežím. No, neviem. To je Líza, neboj sa, to kroky sú Líza. Ona ma nemá rada, pomoc. Au, prestaň. Dobre. Viac nemám. Tak nie. Dory. Nevadí. Okrem Huntov je tu ešte niekto, či už nikto? Padal tu dosť veľa ľudí, tak... Hej, je tu, je bacho. 32? 20, dobrá. A sú to asi boti, ako vidím. Takže na pohodu. Už potrebujem dať ten win, už to je koľka tá hra. 5. 5. hra to je, nie? No to je v pohode. My sme zase nejaký tryharder. Nezme, no. Typek. Je to bot. No fajtíš, si ma povedať. To je bot. Kde je? Počkaj, poďme si s tým zahádať. Daj na to zahádať. Ešte jeden tu je. A to je jeho teammate. Bacha. Tady potrebuje sebe nahrať. Máš tu zelenú tanterku, keď chceš. Zatiaľ to vyzerá v pohode táto hra. No, hej, ako hodinu. Máme dosť skillov. Sice na botoch, ale to nevadí. Poďme, ideme prelambo. Tu sú. 73, 36. 50, dead. Poďme. Dobra. Počkaj, ty hrali jak 11 použiak. Nejdeme ho spomínať. Súkromné. Pinga. Chceš ju? Ňam. Nemáš nejaké náboje do snipy? 6. Ja by som to hral do Bunzmanoru. Môžeme. Ja mám modro-zelený loot, ty máš ako? Ja mám tiež. Poďme sa tu naučiť. Môžeme, no. Na čom hráš? Alebo na čo najradšej vyhráte? Joystick alebo proste klávesnica? Jasné, že klávesnica. Ja mám radšej joystick. Počuj, nejak mi to laguje, mám 280 ping. To mám normálne. Typek. Bežím. Minus 100. Dead. Ešte niekde má teammatea. Ty vole, tak to je mal loot. Môžem? Zober si.
Zobrám healy. Auto. Poď, schovaj. Kde si? Išiel som práve, položím si. No alebo, Dead. tak rýchlo, počkaj, som ani dosť nestihol. Moje lambu. Na, daj si. Však na čo? Mám plné. Však ale, že budeš skákať jak. Ja som nechcel. No, dobre. Mám fajnový autobus, že? Že Sebastian. Z raket, kliky. Dobrá muzika. Že? Ty vole. Na motiváciu. Typci ďalší. Ideme na nich? To sú boty. Hej, čo to No bude? tak nie sú. Zdržať. A to je bot. Pôjdeme pre auto. Poď poďme niekde inde, tu sú hráči veľa. OK. Koľko sú dve, ktoré sa hrajú? 57 krek. Tak meníme smer. Dead. Potrebuješ niečo? Nie, dole. Ja mám teraz fialovo-zelen. Čo? Ešte raz? Čo si vravel? Že odkedy hrajú také bangre vo Fortnite? No však to sú ešte väčšie bangre, šope boli. Vyštupuj. Jo, je to bot. Môžeme to trocha vylúčiť. Ale poďme ďalej, kde máš to auto, ideme ďalej. Tu mám. Ale to je staré, ale tak dobre. Typek. Á, to je bot. OK. Nechcem, ja mám zlatú pištolku. Ešte snaží zobrať to naše, ale to moje. To je vnútri zalogované. A tak ale vonku ešte jedno, to auto to premením. Pred bankou. Vystup. Čo? O 1600 toto sa... Ja neviem. Dobre, dobre, som to nemal načítané. No, to je taká hlava, ja po nej. Pozor.
Čo máš teraz? Ty kokos. Tak NPCčka ma zabilo. To mi nandalo. Znovu sa nazad. Tak, asi nie. Je to lagu! Kamo my to nedáme ten win. Ma to nebaví už. No poďme. Čo? Dobre, tak toto je naša posledná hra, lebo už tu hráme skoro hodinu. Nemáme na to nervy, sú tu moc tryhardery. Poďme sem. Takže padáme do tejto lokačky, do benzínky. Či je to benzínka, či nie? Nie je to benzínka. Padáme proste do nemenovanej lokácie. Hoďte splashe. Ok, mám kurzor. Dobre. Mám, že jednu zbraň, tak už dve. Ja tiež. Mám tu práve tú hroznú zbraň, bočkovú. Five gun. Jej, tu si. Šoferuj teraz ty. Ok. Tak vy... Dobre. Poďme do toho Springfieldu teda. Nie, nechoďme na nich. Lebo, len tak nie. Ideme inde. Poďme niekde, kde sa môžeme naučiť, lebo mám zlý út. Nie. Aj ty si dobrý vodič. Ja sa to dívam na mapu. Dívaj sa. Tak ja jen tam vedľa. No zober auto. Ty vole, zlaté to aerko. Tak ja mám hotový loot. Chceš toto? Witch March. Poďme na nich. Whoever's there, I have a broom, and I'm not afraid to... What is this, a witch hunt? But seriously, let's... Chceš? Zober si to. Ja mám zlaté aerko. A tu máš potom... Dobre, tak máš big shot. Nemáš nejaké Typek, náboje do typek, boty? hej, mám. Ber. To veľa. Čiže akože, že fajtíme. Ticho, ticho, ticho. Je. Dead. Nice. Wow. Nabijem si mal. Si zabral všetky náboje. Nechceš? Máš nejaké náboje?
Jak to Do čoho? do snipy. Mám málo. 7. A ty máš tiež snipu? Toľko, viac nemôžem dať. Ok. Typek, Kde? no scope, že no scope. Zas tak dobre nesi, hej, chill. Si prime Dodo ako. Počúvaj, to bol úplný tryharder. Že ja sa divím, že ak sme to mohli prežiť. A bereme autičko. Nie, tuto mám auto. A my máme lepšie. Odbočte doľava. Napomenaj. Dobre, vyštupuj. Dead. Dead. Zober auto, ber. Zober ma Ok. po ceste ma zoberaš. Ty vole, čakaj. Poďme na nich. Nastupuj. Oni zdrhajú. Poďme. Turbo. Strieľaj z okna. Nesmú nám utiecť ako elektrickou stračkou. Ty kokos, systém má dobu. 96? 96? Mám na trek. 135. Mi to ulákol, keď som to... Ja končíme, nedávame vin. No dobre, tak tentokrát sme mi nedali, ale na budúce sa o to posnažíme. Ešte nie sme takí dobrí. Ukonči Takže to. toto bol koniec nášho prvého videa. Dúfam, že sa vám páčilo. A vidíme sa o ďalšieho videa. Daj odber, lebo skapeš do rána. A čau.